Veda dokazuje, že ak každý, komu povieš svoje sny a rozumie im, tak máš príliš malé sny. Čím viac sú tvoje sny nereálne, tým viac sa tvoj mozog zmení, aby ich dosiahol. A poviem ti neurovedu, ktorá potvrdzuje prečo. Tvoj mozog je stroj predpovedajúci budúcnosť. Filtruje realitu podľa toho, čo očakávaš, že bude pravda. To sa volá prediktívne spracovávanie. Takže ak ti niekto povie, že tvoj sen je nereálny alebo nemožný a veríš tomu, tak tvoj mozog odfiltruje, zablokuje vnímanie všetkých príležitostí v tvojom okolí, ktoré ti to mohli umožniť. Výskum tiež ukazuje, že čím nereálnejší je tvoj sen, tým viac sa aktivuje tvoj mozog. Ak si predstavíš niečo, čo sa ešte nikdy predtým nestalo, tvoja základná neurónová sieť sa rozsvieti. A toto je tá časť mozgu, zodpovedná za zmysel pre vlastné ja, vlastnú identitu. Takže veľké a významné sny sa rovnajú veľkej zmene svojej osobnosti, identity. A tvoja identita je samonaplňajúce sa proroctvo. Na to spravím celkom samostatné video. Bezpečné sny neprekabľovávajú tvoj mozog, bláznivé áno. Tvoja viera je viac ako len nastavenie mysle. Je to biológia, vnímanie a výkonnosť. Počúvaj pozorne. V momente, keď začneš počúvať niekoho iného verziu reality, prestaneš žiť svojim potenciálom a začneš žiť podľa ich strachov. Nikdy nedovol iným ťa vystrašiť natoľko, aby si žil alebo žila podľa ich mentálnych obmedzení.